Jedno je veľmi príznačné, že mnohí ľudia na Slovensku chvália Tisovský režim. Že tu bolo veľmi dobre. Lenže to nie je pravda, že bolo dobre. Dobre bolo iba pre niekoho. Boli to politické špičky a politici, Hlinková Slovenská ľudová strana, Hlinková garda a títo občania už sa rekrutovali zo silnejších sociálnych skupín, tak pre nich život za slovenského štátu bol priateľný. Ale väčšina ľudí žila v biede. A to sa rozrkadilo aj na účasti na Slovenskom národnom povstaní.